Nech sa páči, živá, zdravá, zdravá. Budeme venka aj teraz? Nesnímaj mňa, lebo hotové. Púpav mňa snímaj len. Budem tvoja mladá žena, co budem robiť?
rodičovskej najslavnostnejšej chvíli, že ste sa práve dožili vašu jedinú dcéru, ktorú dlhoročnými školami ste ju vyškodovali práve dneskajší deň. I pre ňu je najslávnostnejší, že bude páskou manželskou spojená s druhom jej života. Preto ja u vás slúbim, zmenie tohto svatého húfu, keď je už aj tak skromný, vám ako rodičom. V prvom rade prajem vám dobré zdravie, šťastie, ale i pokoj. Aby ste z vašej dcérky navždy vo vašom živote mali len radosť a šťastie s nej. Týmito rečmi, ako váš služobník, nech by to Pán Boh vyslyšal, ktoré slová som vám povedal, a aby to naozaj bolo k Pána Boha úctihodne i povolené. Buďte šťastní, že ste sa dožili tohto slávnostnej chvíli vo vašom živote. Daj Bože, aby ste boli spoločne zdraví. Vážení páni Kmotríkovci, slova pána Zváča znejú nielen preto, že vás privádza ako krstných rodičov, ale práve podľa našej obyčaji cirkevno-evanjelickej povinnosti krstní rodičia, ešte keď odriekajú v chráme Božom dieťatko, sľubujú, že práve stanú sa jej svedkami, i keď sa sobášiť bude. Láskyplný Hospodin vám to požehnal a práve vidíme, že v tomto čase, keď vy k nám prichádzate, neprichádzate ako obyčne svadobní rodičia alebo hostia, ale prinášate skromné dary. Ja ako služobník tejto svadobnej povinnosti v prvom rade vám ako krstným rodičom, ktoré púčky vidíme tu poza vás, ja vám všetko toto najlepšie prajem, ale i prosím zároveň milostivého Hospodina, aby ste sa vydožili takýmto slávnostným chvíľom, lebo verím, každý rodičia, keď si vychovávajú dieťa, tak sa tešia tomu najviac. Preto v túto chvíľu, keď sem prichádzate, ja ako služobník týchto svadobných rodičov vás pozdravujem, ale som povďačný, aby som sa vám za to všetko, ktoré vy prinášate sem, alebo si vy priniesli. Da ponovimo. Ponovim zbog kamere, kube. Ovo mora da se uvati u kadar. Motrička, ešte raz, braj, tu nas nimi. Ešte raz. A čo sa trápite? Toto tak pekne, môžete to vláčiť. Patrilo by sa z tohto svetlého pekne potom dať.
Thank you.
Vítame vás u nás, dobrý den. Ďakujeme pekne. Paní to máte místo, kde môžem zísť za okolo. A kde sa pán starejší, kde sa máme obrátiť? Pána starejšímu sa máme tak obrátiť. No. Tam ale Mirko, ja by som obrátil. Tam ujdi sa tyčný. A pán Mirko, vítal som. Pozdravím za vás, aby ste vaša odpovedla. No, buďte nás srdečne vítaní. Krásne vás vítame. Majte sa dobre, cítite sa to ako vo vlastnom domu. Málo rečí. Ale pekný. Pán dozorca, to ste mohli aj na dočky rozšíriť, na dočky, a to je tak krásne. To sa dá natiahnuť tam, kde sa dá. A ja tak pekne neviem, ja viem len takto bezobrazno. Na čím bezobrazí? A na rukách nie je ekran, vieš, to je vysoko. Uvidíme len ekran. A teraz si chyť z búdky. A sad možno aj vám skynúť, ako baš. Čo? Do tej svetlej tíži tam na ten... Veľaká si vedela to. Sa družíte, bo na to ti dajú, prišijú, no? Thank you.
Dobro, samo znate šta sam tu palio još? Tu fale. Treba ona na one nam se već te vidi predele tu. Hodni da se treba. Da, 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 žardinjere i treći. Treći islik. Dolce som čakala, a viac mi prišli. Капуте!
sobašu. Preto vás prosím, majte trpelivosť a znášajte sa pri tichosti, lebo nás budú zberať na pásku. Pomoc naše budeš ve jménu Páne, ktorý učinil nebo a zem. Meno Jeho svatý budeš od nás pochválený a zvelebený vo počas vás. Nech sa páči. Drahí svadobní rodičia, starí rodičia, krstní rodičia, milí priatelia, svadobní hostia. Ako už pán starejší aj v modlitbe naznačili, dnešný deň by sme chceli započať s pomocou Božou a vyprosiť si od Neho požehnania i na tento dnešný sviatočný deň, i na všetky kroky, ktoré budeme podnikať, aby On nás sprevádzal svojou láskou a milosťou, ale aby sme aj pri pokoji, a to vám prajeme, drahí domáci, ako čo začíname toto svadobné veselie, tak aj v radosti, pokoji a s Božím požehnaním aj dokončili. Nech to vyslyší sám Boh Otec, Syn, Duch Svätý na veky požehnaný. Drahí rodičia, pre vás dnešný deň je veľmi významným dňom. Sám Hospodin vás sprevádzal, aby ste sa mohli dožiť tejto chvíle a iste ste sa aj dobre svedomite a náležite priprávali k tomuto dňu a preto radosť vašej dcery, keď ju vyprevádzate na novú cestu života, nech je aj vašou radosťou. Jej šťastie nech je aj vašim šťastím. Nejedna slza vám vypadne z oka v dnešný deň, a to pri spomienke na všetko to, čo ste prežívali spoločne vo vašej rodine a domácnosti, za námahu, ktorú ste vynakladali na vašu dcéru, mozole, úsilie a prebdelé noci, ktoré ste strávili až po dnešný deň. Hospodin vám až podosiaľ pomáhal a preto, ak sa aj tešíte spolu so všetkými nami v tento deň, iste vám je kdesi v kútiku srdca aj clivo a vypadne vám i slza z oka, ale nech to bude slza radosti, aby ste s radosťou mohli sledovať kroky vašej dcery aj do budúcna. Milá mladá nevesta, aj pre teba je tento deň významný. Za krátku chvíľu pred oltárom chráme Božom uzavrieš manželstvo s tým, ktorého si si sama vyvolila, ale predovšetkým s vďačným srdcom oproti Pánu Bohu poďakuj sa i svojim rodičom za všetku námahu, lásku i všetku starostlivosť, ktorú ti až doposiaľ preukazovali, a vyprosi aj na ďalšiu cestu svojho života od nich rodičovské požehnanie. Starých rodičov, od blízkych, od krstných rodičov a všetkých najbližších, aby ti udelili na tvoju cestu a manželskú púť svoje požehnanie. Drahí moji rodičia, umienila si vieru. Panenský život pozmeniť. Poneváč. Dosavádne mojom živote. V mojom živote. Boli chvíle. Boli chvíle. Čo som vás
Nisam vas. Nijegdje. Nijegdje. Namrzela. Namrzela. Preto vas prosim. Preto vas prosim. Pre mojeg spasitelja. Pre mojeg spasitelja. Jezu Krista. Jezu Krista. A bi se moje. A bi se moje. Prijestupki proći vam. Prijestupki proći vam. Račelje mi otpustiti. Račelje mi otpustiti. Slubujem vam. Slubujem vam. Živjeti svojom. Živjeti svojom. Manželski život. Manželski život. Hrestanski. Hrestanski. Na život. Na život. Nech mi pomáha. Nech mi pomáha. Trojte mi Boh. Trojte mi Boh. Otec, Syn i Duch Svätý. Otec, Syn i Duch Svätý. Na veky požehnaný. Na veky požehnaný. Amen. Milá priateľko, po týchto dôležitých slovách, ktoré si odriekala za mňou, a po veľmi vtipných slovách nášho pána Panára, tieto tvoje kroky, ktoré prekročíš tvoj rodný dom, ako slobodná pana, naspäť vracajúca, už pánskou manželkou poviazaná s druhom tvojho života. Ja ako služobník tvoj, v mene svojom, ale i v mene všetkých nás, prajem ti zdarlivý a samým Pánom Bohom požehnaný celý tvoj manželský život, nech to sám Hospodin vyslyší a nech to uskutoční. Buď šťastná. Máme pekne, ďakujem. Sámko, môž, prosím. Thank you.
Na baš me baš vidjeti. Pode me deixar na
завтра. Добрий день. Добрий день. Бачите, ще ми чекали, але тільки не важно. Ми чекали, щоб достатньо. Але хто чекає, дочка? А й візьме дочка. А й візьме дочка. Так. Che cosa Začíname uzavieranie manželstva. Dnes, 25. augusta roku 1990, v miestnej kancelárii v Aradáči žiadosť vstúpiť do manželstva vyjadrili snúbenci Ján Svetlý a Mária Zvarová. Teraz tu pred svedkami, delegátom obce Zrenjanin a matrikárkou, na položené otázky budete odpovedať áno alebo nie. Či vy, Ján Svetlý, zo svojej vlastnej vôle vstúpate do stavu manželského s tú prítomnou Máriou Zvarovou? Áno. Či vy, Mária Zvarová, zo svojej vlastnej vôle vstúpate do stavu manželského s tú prítomnou Jánom Svetlýkom? Áno. Ak ste sa dobrovoľne a súhlasne rozhodli, že vstúpite do stavu manželského, a ak ste si istí, že vám tak bude krajšie a lepšie, nebudeme vám čítať články zákonu o manželstve a rodinných vzťahov. Manželstvo sa riadi zákonom, len ak sa už inak nemôže. Nedovoľte, aby vám manželstvo upravoval zákon, upravte si ho sami spoločne. Dnešným sviatočným činom stretli sa nielen vaše city, ale aj vaše záujmy. Radíme vám, aby ste nenáhlili. Chránte si svoje city a slova. Nevyčerpajte hneď všetko to bohatstvo citov medzi vami. Rozdielte si lásku. Na každý deň spoločného života zvedzte si vlastné záväzky, aby ste neohrozovali práva iného. Nech vám je manželstvo nie cieľom, nech vám je manželstvo možnosti krajšieho uskutočňovania vašich spoločných záujmov. Manželstvo si budujte stále a neustále rozširujte mu hranice, nedovoľte, aby usnulo. Nezaujímajte sa len o lásku. Láska je pekná, len ak sa rozumie sama sebou a plinie vedľa iných manželských aktivít, ak vám dáva silu, aby sme sa úspešnejšie prejavili. Spestrite svoj spoločný život, bojujte o jeho rovnoprávnosť, reálne a skromne si voľte ciele a žiadosti, silne a vytrvale ich uskutočnejte. Žiarlite, ale nie jeden na druhého, žiarlite na svoje manželstvo, chránte si ho a bránte, nech je najväčším skvostom vašich osudov a šťastia. Prajeme vám, aby vám manželstvo bolo pekne, aby ste sa vzájomne vážili a milovali jeden druhého. Pamätajte sa na tento deň, v ktorom sa odohrala jedna z najkrajších a najdôležitejších udalostí vo vašich životoch.
Tento deň nech je šťastným začiatkom vášho budúceho spolunažívania. Zostávate pri priezvisku tak, ako ste vyhlásili na zápisu. A teraz potvrdíte svojima podpismi. Teraz nie. Ďakujem.
Može biti ne stavio oči stavio. Sa levi ili sa desni stavio. Thank you.
hodniček, čo chodila a ju gazil hodniček, verbanujem ja za tebo, ja nisek. Ale ja ti nie mam, moje srce žiajo, moje srce žiajo, to sam ti odlužovala, ja ti mam, od Evropi. Naša je, naša je, to sam ti odlužovala, ja ti mam, naša je, nije mam.
dětkám svojim prosíme, nás láskou hojně uhostí, keď pred oltárom stojíme. Zastri nás svojou velebou, zvezok náš utvrd šťastia praj, by kráčali sme za tebou a tak došli z lásky tvojej vraj. Amen. Prečítame si i slova z písma svätého, ktoré nám poslúžia za základ príhovoru v tejto sviatočnej chvíli a napotíme ich napísané v žalme 91. v prvých dvoch veršoch nasledovne. Kto vzkríši najvyššieho prežíva a odpočíva v tvoni všemohúceho, ten vraví Hospodinu, moje útočište, hrad môj, môj Boh, ja v neho dúfam. Toľko je slovo z písma svätého. Milí mladomanželia, nábožné kresťanské zhromaždenie, drahí bratia a sestry, nie sú ani tak dávno za nami časy, keď ešte v našom evanjelickom slovenskom ľude každá práca či každý nový začiatok a všetko vôbec začínalo sa modlitbou a slovom Božím. Či to bola vyoraná prvá brásta na poli, alebo dôležitejšia udalosť v živote, ale nesmela byť bez prosby a bez vďaky i bez oslavy Pána Boha. Takto v niečom to zostáva až po dnes. Aj dnes ešte mnohí pamätajú ešte na to. Mnohí neopúšťajú toto svoje presvedčenie, že v ľudskom živote je treba nadovšetko prosiť o Božie požehnanie. Tak to chápeme i vaše rozhodnutie, milí mladomanželia. Keď ste sa rozhodli vaše manželstvo, spoločné spolužitie vaše, tu pred oltárom, v chráme Božom, si požehnať. Slovou človeka je pridržať sa Božích poriadkov a zákonov. To musí dodržiavať, čo od Boha vychádza, pretože to nie Boh tak žiada od človeka, ale pretože z toho plynie pre nás aj určité zasľúbenie. Božie poriadky na svete sú v prvom rade preto, aby nikdy človekovi bolo spoložené, lebo všetko je vlastne usmernené k tomu, aby Pán Boh človeka k dobrému privádzal. Všetko urobil na to, aby človeka zachránil, spasil od zahynutia, zatratenia, aby ho zachránil pred hriechom, aby ho zachránil pred smrťou. Na to dali svojho jednorodeného syna Ježiša Krista, aby vydobil človeku život, nepohrdol človekom, ale sa k nemu sklonil. Toto vedomie, že Boh sa skláňa k nám, nech vás, milí mladomanželia, napomňa i tej krásne. Vstup do nového úseku života, nech je pre vás príležitosťou, milí mladomanželia, aby ste s plnou zodpovednosťou počítali na pravdivosť slov nášho na začiatku prečítaného textu. Prichodí nám pripomenúť i v tejto chvíli, že začínate nový úsek života, kedy prestáva pre vás platiť to, čo doteraz platilo. S vami aj naďalej budú tí vaši najbližší, vaši rodičia i všetci ostatní, starí rodičia, krstní rodičia, všetci blízki, budú sledovať vaše kroky,
ale predsa dnešným dňom, ako by sa mala pretrhnúť tá niť, ktorá vás viazala na rodičovský dom. A hoci sa dnes s vami vaši rodičia tešia a radujú, vo svojom srdci iste cítia aj akúsi úzkosť, že predsa len utrácajú vás v tom vzťahu a pomere, v akom ste doposiaľ s nimi nažívali. Predsa ich srdca zmocňuje nielen radostný pocit, že sa mohli dožiť. Potrebné je popri všetkom zabezpečení, čo si človek môže sám zabezpečiť, je potrebné aj Božie požehnanie. Preto vyhľadávajte jeho ochranu. Preto sa blížte k nemu a zverte sa Pánu Bohu so všetkými vašimi starostami a radostami, aby nedostala jeho milosť pri vás, aby bol pri vás svojou láskou prítomný. Ako sme aj na začiatku čítali zo slova Božia a modlitbou požehnaný sa vás pochytuje. Či sľubujete žiť vo svojom manželstve tak, ako to od kresťanských manželov vyžaduje sám Pán Boh po svojom slove, či sľubujete? Či tento svoj sľub chcete pred Pánom Bohom a v prítomnosti týchto kresťanských svedkov potvrdiť aj predpísanou svetou prísahou, či chcete? Pritom ich prosím, aby povstali, aby si pokračujete. A my svedkami, že teba Mária rodená Zvarová, ktorú som si dobrovoľne vyvolil za manželku, neopustím ani v biede, ani v nemoci, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosti zachovávať, a tak ako to Pán Boh vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať, až do smrti. A teraz vy, milá sestra, hovorte za mnou takto. Ja, Mária rodená Zvarová, prisahám pred Pánom Bohom, Otcom, Synom i Duchom Svätým, a pred prítomnými kresťanskými svedkami, že teba Ján Svetlý, ktorého som si dobrovoľne vyvolila za manžela, neopustím ani v biede, ani v nemoci, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v nedostatku, ale budem ťa milovať, o teba sa starať, vernosti zachovávať, a tak ako to Pán Boh, vo svojom slove prikazuje, s tebou verne nažívať, až do smrti. A teraz obaja spolu hovorte za mnou takto. Tak nám pomáhaj, Trojediný Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen. Amen. Váš kresťanský manželský zväzok, ktorý ste práve urobili, ja ako služobník Božia Kristov, mocou svojho úradu požehnávam a vaše manželstvo za riadne kresťanské manželstvo vyhlasujem. A robím to v mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. A taktiež aj s prosbou, požehnaj vám Hospodin zo Siona a s napomenutím z Božieho slova, čo Boh spojil, človek nerozlučuj. Amen. Milosrdný a dobrotivý Pane Bože náš, srdečne Ti ďakujeme, že svojim riadením si roznietil v našich srdciach úprimnú lásku a priviedol nás k tomuto manželskému spojeniu. Pritom ťa pokorne prosíme,
rád nám manželstvo učiniť šťastným a požehnaným. Daj nám zachovávať úprimnú lásku, vernosť, pokoj, svornosť a pobožnosť až do smrti, aby sme žili podľa Tvojej vôle a tak mohli mať účasť na Tvojom požehnaní v časnosti i vo večnosti. Učiň nám tak pre Ježiša Krista, ženíka našich duší, nášho Pána a Spasiteľa večne požehnaného. Amen. I všetci my ostatní prítomní sa spolu pomodlíme za časné i večné blaho týchto manželov a k Pánu Bohu nábožne volajúc takto sa pomodlíme. Myslíš aspoň pre Ježiša Krista, nášho Pána, na veky požehnaného. Amen. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Vždy so spomienkou Božiu i všetky okolnosti
tej radosnej chvíle a padne to človekovi milo ako osvieženie na suchú zem, keď padne nebeská rosa či tichý dážď. Niečo buď zveličovať, alebo hoci aj v niečom preháňať, predsa len by sme mohli povedať, že manželstvo, do ktorého dnes vstupujete, to nie je len obyčajné telesné spolupitie dvoch ľudí, ale je to viacej. Je tu spojenie i dvoch duší. Preto treba chápať hĺbku tohto stavu manželského a hľadať pravý prameň, na ktorom sa ono živí a udržuje. I osobitné povinnosti musíme pripomenúť poriadkom a najmä musí vedieť z Božieho slova čerpať radu a poučenie. A vám to bude potrebné v živote často. Keď sa aj v prvom rade opriete o vášho manžela, keď aj zo strany vašich blízkych dostanete istotne vždycky pomoc a ochotné srdcia, ktoré vám v ústretí vo všetkom výjdu, predsa len nadídu v živote aj také chvíle, v ktorých budete musieť sa rozhodovať sami, v ktorých budete musieť aj sami z oči v oči z životu hľadať pomoc a spomoženie. Preto pamätajte, že tú pomoc nie naposledy dostanete od Pána Boha. On vás aj doposiaľ viedol cestou života a on vám bude aj naďalej tým najlepším pomocníkom a ochrancom. Preto nezabúdajte aj vo svojom manželstve naďalej nachádzať času, aby ste v jeho slove nachádzali potešenie a posilnenie a v modlitbách vo všetkých chvíľach života aj pravé božské požehnanie. Amen. Oče náš nebeský, ty si vrátil vo svojom slove doporučiť, aby sme sa jedni za druhých modlievali. A zasľúbil si nám taktiež vo svojom slove, že nám dáš zo svojej milosti za čokoľvek by sme ťa v modlitbách prosili. Odkrytie do stanu manželského povolal, že naj tvojmu vchádzaniu i vychádzaniu pri boku tvojho manžela v práci i odpočinku, v zdraví i v nemoci, v radosti i v žalosti, v živote i pri smrti, i na veky vekov. Amen.
vediac, že láska je jak dobrá pieseň. Pieseň ťažko vytvoriť. Pýtaš sa, ako dlho ťa bude milovať. Až strieborné budú naše vlasy. Až zvednú telo. Zhasne okajas. Až na konečnú stanicu života tvoj cestiaš. Potom spomenieme si na krásne mladé časy. Až i vtedy. Thank you.
być. Bo teraz zięta, wie kucho dzieć. To mój szak nie wadzi i wieca powadzi. Wino ażeli, wina lara. To mój szak nie wadzi i wieca powadzi. Wino ażeli, wina lara. Thank you.
počili. Hey, budem sa vítať, keď sa o našej rozhrená.
go zalubi, ej, ciężko je to rozluczuwać, ej, kako zalubi. Svitani župsajdan, jedno rano na svitani župsajdan, jedna pani je spala, zopna nam nja volala, zopna nam nja volala poce. Jedna pani je spala, zopna nam nja volala, zopna nam nja volala poce. Čojo! Ljudje moji, to bolko mi župsa je da trna. Ljudje moji, to bolko mi župsa je da trna. Sada si jako ljes, koči so sa jako bez, koči so sa jako bez šeco. Sada si jako ljes, koči so sa jako bez, koči so sa jako bez šeco. Sana, ne priđe, već i ovine će čas.
jej druhovi, jej život. Týmto cieľom za všetko toto úctenie vaše, čo ste preukázali proti nám, nech to milostivý Hospodin vyslyší to, čo my vám všetci prajeme, aby ste boli šťastní, spokojní a v radosti nazývali vašim dielom. Nech to Pán Boh vyslyší Hospodin. Madonuka, nic jen ti já, kde jablka, moja milá, kus Madonuka, nic jen ti já, jablka, Dunaju, hej, Dunaju, hej! I'm not
prešli dne viete.
Priateľov medzi nás vďačne prijímame, ale váš príchod ku nám ochotne nám povedzte a predneste. Po chvíli. Druhá. Chodí! Ticho! Ticho! Como finalizar. Samo, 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 samo,
táto naša mladá nevesta dnes v chráme Božom naproti našemu mladoženíkovi a už keď sa tak pridala ako k manželovi, tak prosíme, aby ste nám neprekážali a aby ste nám ju pridodali. Ďačnosti dali, ako zadarmo, ti za to chcete. Máme aj tovar, ako chcete mi teraz. Vážený pán starejší, keď sa to už tak stálo, čo sa ti je na teraz, či čo? Príjte letu v ruke, podajte tomu ono pár. Milá maducha, podávanie môjmu manželovi. A čo Boh spojil, človek nezduší. Je vás Pán Boh žehná o vašom živote. Tak, a to sme posedeli. A aby sme povedali našu príčinu, čo sme k vám prišli. No my sme si s vami posedeli, pozhovárali, potancovali. A už teraz túto našu mladú nevestu nám prepustíte bez akýchkoľvek prekážok. A my vám napred
Ďakujem. Pán starejší, skromné svadobné zhromaždenie. Úctihodní svadobní rodičia. Po veľmi krásnom veselení, spievaní a tancovaní nastála smutná chvíľa, keď práve vidíme vašu dcéru postavenú pred nami, ozdobenú panenským znakom. Teraz, po tomto smutnom predsavzačí, ktoré stojí pred nami, ja ako služobník prosím Pána Boha, aby vás rodičov nezarmucovalo tento odchod vašej céry, ale aby vám pozbudil vo vašich srdciach trpelivosť a radosť. Verím, že vám ako rodičom nie je to jednoducho dcéru vychovať, dcéru ošatiť, dcéru postaviť dlhé roky a práve Pán Boh jej bol na pomoci, keď ona z tých školov veľmi v dobrom a veselom zdraví to zakončila. Milostivý Hospodin nech jej požehná kroky v manželskom živote, aby tak previedla manželský život, ako to dlhé ročné školovanie, ktorý práve vieme úctihodne všetci, že ich šťastlivá aj zakončila. Milá a drahá mladucho, stojíš v tvojom rodnom dome pred tvojima rodičma, ako i pred nami všetkými, ktorí sme tu už v malom počte zhromaždení, ako operení a vychovaní vták. Keď napúšťa hniezdičko svoje a odlečí, aby v potu tváre má živnosť pre seba, ale aby prežúce potomstvo si vyhľadával. Tak, milá drahá priateľko, toto, ktoré teraz je pred tebou, to sú cesty dve. Cesta trnistá, ale i cesta radostná. Cesta trnistá je tá, že práve dosial, chodila si v slobode, ako panenka. Buď to bolo doma, buď to bolo v školách menších, alebo v školách vysokých, ktoré si práve zakončila. Teraz, tou cestou kráčať nebudeš, ale budeš cestou radosti kráčať, keď tu máš potom. Prečo takto hovorím? Z mojho úprimného srdca tebe, drahá mladucho, ten čas, to všetko cvičenie, to všetko študovanie, to vychovávanie tvojich rodičov, otec, ktorý vždy krvopotne mozoloval, aby si bola svíta, ošatená a okrášená. Matka, bedlivým okom pozerajúc, keď ťa vyprávala medzi mládež ako pannu, aby si bola vždycky ošatená ako ostatné tvoje vrstovníčky. Keď toto spomína, milá drahá priateľko, tak si vezmi pred seba, čo by si práve... Ale verím, keď by to navzájom bolo otvorené, tak pre tvrdosť tvojho srdca, ktoré práve je zatvrdnuté, keď budeš odchodiť od tvojich rodičov, ktorí sa vychovávali a chránili ako oko hlavy. Ale milostivý Hospodin nech ti pomáha, keď práve odletíš z tohto domu, ale nie, aby si vždycky v tom dome novom ostala,
ale aby si spolu s tvojim pútnikom života naspäť sa vracala. Ale buď povďačná rodičom svojim len to, aby si vždy veselá prichádzala bez všelijakých prekážkov tvojho života. Aby si navzájom tvojim rodičom i starým rodičom, ktorí občas prichádzali do domu a pýtali sa teba alebo tvojich rodičov, ako skončuje štúška. Dopráve, milá, drahá priateľko, to sa nedá peňazmi vyplatiť. Ani rodičom, ani starým rodičom, ale len láskou, veselosťou a slovnosťou v tvojom živote, aby si statočný život spolu s pútnikom tvojho života mala. A keď takto budeš riadiť toto dielo, sám Hospodin si bude na pomoci. Let's see, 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 let